ani k takému ničomu nedošlo, takže keď také niečo bude, môžeme sa o tom rozprávať. Zvažujete taký scenár? To, čo hovoríte, sú také hypotézy na hypotézach a samozrejme o tom, kto je šéfom poslaneckého klubu, rozhodujú poslanci, ale ja v tomto momente nevidím dôvod na zmenu. Takže akože neviem, o čom sa teraz rozprávam. Financovanie kampane, to, že ministerstvo financí stále nedalo ministerstvu zdravotníctva peniaze, ako vnímate? Myslíte očkovaciu kampaň? Očkovaciu kampaň, tak. Je kľúčová očkovacia kampaň, bez peniazy sa to nedá. Dá sa robiť bez peniazy veľa vecí, my sme tiež sa snažili urobiť aj z tohto pohľadu nejakú kampaň v rámci nášho rezortu. Dá sa niečo urobiť aj bez peniazy, ale s tými peniazmi sa dajú robiť iné efekty. A čo sa týka smerovala aj od pani prezidentky, budete nejako tlačiť na pána Matoviča? Tak ja, čo sa týka rozpočtových opatrení justície, samozrejme mám vyjednávanie aj s ministerstvom financií, toto je vo veľkej miere na ministrovi zdravotníctva, ale myslím si, že môj názor v tejto téme poznáte. A čo sa týka referenda, tam našla koalícia dohodu teda, či sa to bude riešiť, alebo nebude, alebo to odložíte, alebo ako? No, vzhľadom na to, že ja nie som úplne súčasťou teraz koaličných rád, ani užších, ani širších, tak nemám povedať všetko, čo sa prebehlo na koaličných radách, ale je pravdou, že z časti včera predčerom toto bolo predmetom a zatiaľ to beriem tak, že sa rešpektuje prinajmenšom polročné obdobie, že žiadny takýto podobný návrh sa nebude teraz predkladať v parlamente. Čiže ten počin, respektuje názor pána Kolára, ako vnímate? Ktorý teraz? No k referendu, že teda on to chcel tak vehementne rýchlo riešiť a teda bol za to, aby sa tak to riešilo. Tak v tomto nemáme zhodu. Myslím, že to je zrejme aj z mojich vyjadrení. Očkovacia lotéria, keď bude spustená, zapojíte sa? Čo, ešte raz? Očkovacia lotéria, keď už bude spustená, lebo už to podpísala aj prezidentka? Nie, nezapojím sa. Prečo? Ja to nepovažujem za dobrý nápad, ale ak to má pomôcť, nech sa páči. Ak môžeme ešte, čo sa týka ministra Mikulca, pán Imrece sa vyjadril, že aj on prijal úplatok vo výške 100 000 eur, keby si to vedeli okomentovať. Teraz kto? Prepáčte. Pán Mikulec. Áno, ja sa snažím, ale... Pluska zverejnila článok, ktoré... Sú to zaujímavé presvoky, snem do tém, nech sa páči. Pluska zverejnila článok, ktorom teda pán Imrece tvrdí, že pán Mikulec údajne tiež prijal úplatok vo výške 100 000 eur. Viete, samozrejme, o mne môže tiež kadekto kadečo tvrdiť a ja v tomto momente by som to brala ako informáciu, ktorú ste mi podali. A bez toho, aby som mala viac informácií, ktoré sú pre mňa dôveryhodné a dostatočné, aby som si z toho urobila nejaký obraz, že toto sa stalo, tak nemám čo k tomu viac povedať. Proste viem si predstaviť, že teraz sa šíria akékoľvek výpovede, akéhokoľvek charakteru, aby sa spochybnili tie, ktoré sú kľúčové pre odhaľovanie korupcie. Ďakujem pekne. Ďakujem.